Ďakujeme krásne, my sme kapela Replay. A ako ďalšie, ak ste boli na Majalese, tak to budete poznať a už si to počuli. Nezaspievate si aj vy trochu? Poďte sami! Dobrý deň, páni a dámy, ahoj! Aha! Oliver, to je také krásne, my len pôjdeme na stage a už ľudia tlieskajú. Super! Ale ten pán v červenom stále nie. Pán v červenom, vy budete dneska na našich očiach a my vás budeme pozorne sledovať každý váš krok. Skúste pravú ruku zdvihnúť a ľavú ruku, nech vás vidíme, aj ľavú. OK, toho pána. Budeme všetci pozorne sledovať, či sa poriadne baví alebo nie, áno? Ešte raz. Nie, že by sme sa vyhrážali hneď takto v začiatku, ale budem sa. Ešte raz sa nebudete baviť a idete tu na stage. Súhlasíte? Áno! Bude to warm-up s pánom v červenom. My vás krásne zdravíme všetkých a veríme, že sa máte dobre, že už padlo aj nejaké to pivečko. Kto si dal aspoň jednu ruku hore? OK, štatistika tak 40 ku 60. No pretože 60 sú deti. Jasne, chápem. OK. Ja mám pocit, že ľudia, ktorí sedia tam vzadu, majú pocit, že sa nemusia mať dobre, tak skúsime ešte raz, dobre? Oni sú VIP totiž to, vieš? Tak skúsime ešte raz, ako sa má ľavá strana? To je ono, ale máme tu stred, tak poď, nech sa páči. Stred si vyskúšam s vami priamo takto. Ako sa má stred? To je ono. Počkaj, toto mám pocit, že stred jednoznačne vyhráva. Že stred tu už čaká minimálne od včera tento koncert. Že áno? Že by sme takto zahambili pravú stranu a že by sme takto zahambili aj ľavú stranu, babi, čo?
A tam nebudeme dneska do večera to takto s takouto náladou. Keď vás vidím všetkých pokope, ďakujem, že vás mám v živote. Chcem ti len povedať, mám ťa rád. Srdce klesá vždycky, keď ťa vidím. Všetko, čo mi treba, dávno mám. Keď sme spolu zdraví a živí. Od priateľov správu mám, tak z domu rýchlo utekám. Na tanec teším velice. Radosť vo mne prekvitá, keď útok preniká. Zodieleme naše spevíce. Veľký, grandiózny potlesk! Petržalka! A pomaly dole! Na seba rodíme, ale ja mám nové postane, ja sa už iba hráme, byť kráľom a páne, čo nechceme byť kráľom, to sme chceli, dnes už máme, dáme, letový režim a amen. To je skvelé, ako sa všetky tri osoby, veľký potlesk. Ja sa cítim dobre, ja si to užívam, teraz vy. Dobré ráno, ako prvé zamopal som sa do záclom. Chcel som vidieť, ako dneska svieti slnko. Už o 8 ráno 30 tu dospievam si do ráno, že ja celý hotel veľkého oko. Spievam vám dole, ďalke vidím more, dnes to bude dobre. Točím stories, keď sa prechádzam rajom. Aspoň na chvíľu som prežil všetkých povinností, ponehdy a užijeme si to spolu naplno. Spievam bandoleo, ďalke vidím more. Dnes to bude dobre. Hej, hej, Bratislava, moje meno je Shorty. Prvá láska, šolek, holý deň som do nej chodil. Nemali sme MTV, sledoval som iba Ega 10. Nemal som internet doma, právočas sa iba plagáty na postel. Už som ich pomaly nemal veľa. Mamiče, volný, naša četská éra. Odrazu má 30. Prázdna detská izba. Čas letí, nechce sa mu pristať. Posúdzame nás do vieka, vždy sa vráti na post do vieka. Hej, hej, teraz my. Slzy v očiach, keď sa pozriem späť, každý deň zrážky plyne koniec vie. 5, 4, 3, 2, 1, 0! Vidím tu tie pohľady. Veď ale žiadna voda tu nie je. Práve. Draždiak je ďaleko. Rameno! Rameno! Čo to je, viete? Pojďte po ľuďoch. Rameno! Dobre, Ty si kto dal z vás bol späť? aspoň raz v živote vo fitku? Ruku hore. Vy ani raz? Ahoj! Už by ste ma mohli dať dole, prosím! Králi! Perfektne, dobre! Ruky putá, že naše osudy v ich neschopných rukách. Chvília sa, oni tak moc chvília sa. Mám svoje sny, mám svoje jazdy a neverím na náhody. A je tu vaše Petržalka, díky moc!